Ja, liebe Kirchenbesucher und Kirchenbesucherinnen, ich darf Sie ganz herzlich bei uns in der Franziskanerkirche St. Hieronymus im ersten Drahí návštevníci kostola, srdečne vás vítam vo františkánskom kostole svätého Hieronima. Stojíme pred jedným z našich bočných oltárov, ktorý má veľký historický význam pre Rakúsko. Nesie posolstvo pre našu dobu. Toto je socha Panny Márie Fatimskej. V roku 1947 náš spolubrat, otec Petrus Pavlicek, založil ružencovú kruciátu za pokánie modlitbové spoločenstvo za mier a slobodu v Rakúsku a vo svete. V roku 1949 priniesol túto sochu z Fatimy do Viedne. Odvtedy sa nachádza tu, v našom kostole. V tom čase bola nesená v pokánnych procesiách okolo ringu a vystavovaná počas pobožností. Vtedy sa modlili za slobodu Rakúska. V roku 1955 bol podpísaný štátny zmluva a Rakúsko sa stalo slobodným. Okupačné mocnosti opustili krajinu. Úloha tohto modlitbového spoločenstva sa tým však neskončila. Naopak, otec Petrus rozšíril toto úsilie na celý svet. Modlili sa za pád železnej opony. Ak sa dnes pozrieme na správy, musíme si uvedomiť, že modlitba je potrebnejšia než kedykoľvek predtým. Myslíme na konflikty na Blízkom východe, na Ukrajine a v mnohých ďalších krajinách sveta. Zakladateľ nášho modlitbového spoločenstva je taktiež pochovaný tu, v našom kostole. Spoločenstvo existuje dodnes. Za posledné 10 ročia malo viac ako 2 milióny členov. V súčasnosti má vyše 300 000 členov vo viac ako 100 krajinách sveta. Srdečne vás pozývame, aby ste sa zastavili pred sochou Panny Márie Fatimskej. Nájdete tu aj modlitbu za mier, ktorú si môžete predniesť. Môžete tiež navštíviť hrob otca Petra. Tam môžete zapísať svoje úmysly do knihy a zveriť ich jeho príhovoru. Už niekoľko rokov je uznávaný ako Boží služobník a v Ríme prebieha proces jeho blahorečenia. Tešíme sa na vašu návštevu v našom kostole a na čas, ktorý venujete modlitbe. Nech tu nájdete pokoj a ticho a vyprosíte tento pokoj pre seba i pre celý svet. Na záver by som vás rád pozdravil františkánskym pozdravom Pax et bonum, pokoj a všetko dobré.